Múdre. Happy birthday to me. Ja? Tak ty budeš fotiť, hej? Môžem. Keď ťa zložím pohári. Dovol mi teda zablahoželať ako prvému kamarátovi teda, nakoľko sa poznáme tiež dosť dlho, sú to aj ostatní. Jasné. V mene všetkých, aj sám seba ti hlavne teda prajem všetko najlepšie k tým druhým narodeninám, tej tricine, si nás veľa dobehol. Dúfam, že niektorých aj predbehol, hej. Ďakujem veľmi pekne osobne za pozvanie, myslím, že všetci sa takisto potešili, dúfam, že tieto slova vyjde. Nech sa ti darí, nech sa ti splnia tie sny všetky, nech sa ti pohľadí zorganizovať tá party. No a takisto ich autičko dobre šlape a tak ďalej. Počul som, že vraj máš objednanú nejakú posteľku, takú zaujímavú, takže sme si nejaký príspevok menší, páči sa od nás všetkých. Teda vlastne tam vidíš prílohe všetko, všetci sme sa poskladali niečo, plus sme si dovolili si takýto poukazy kúpiť na testovaciu na jazdu do Piešťa na letisku, kde sa môžeš vyblbnúť na tvojom autičku. Máš tam vlastne jak školu, všetko, môžeš vysvetliť tam závody, merajú ti to tam a tak ďalej. Stačí, keď si dohodneš termín konkrétny, to už zavoláš. A to autička, takže nech sa ti nenapadla, ale fakt bomba. Takže ešte raz všetko daj. Ďakujem. Vyhlasujem zbierku na pokazené diely z toho pretekárskeho okruhu. Super, akurát bolo svetlo. To je video. Je video? Hej. Máte niekto? Všetko najlepšie, veľa teda šťastia, lásky. Ďakujem.